Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 11. Lietajúci dron zameriaval územie pre architekta. Vzlietol kolmo z bodu C do bodu D, čiže z bodu C do bodu D. Bol vo výške 300 metrov nad rovinou ABC. Dron z bodu D zameral uhol BDC o veľkosti 43 stupňov. Vypočítajte v metroch vzdialenosť bodov C a B. Tak poďme na to. Máme tu obrázok, ktorý ja prekreslím. Čiže bude lietať dron, ktorý vzlietne z bodu C a bude letieť do bodu D do výšky 300 metrov. A on z tohto bodu zameria bod B. Pod uhlom zistí, že to je teda uhol 43 stupňov. A teraz otázka je, aká je vzdialenosť bodov C a B. Čiže to povedzme nejaké x rovná sa otáznik. Tu na nejde o nič iné, len o využitie trigonometrie a uvedomenie si, čo máme k dispozícii. Máme uhol v pravouhlom trojuholníku a poznáme jednu jeho odvesnú. A chceme vypočítať odvesnú druhu. V takom prípade použijeme buď tangens alebo kotangens. Keďže kotangens je pomer prilahlej odvesný ku protilahlej a tangens je pomer protilahlej odvesný ku prilahlej, tak jednu z nich si vyberieme. Ja vyberiem tangens uhla 43 stupňov rovná sa x deleno 300. 300 prehodíme na druhú stranu. Tangens 43 stupňov je po zaokrúhlení 0,9325 krát 300 rovná sa x. Po dosadení do kalkulačky sa to rovná a po zaokrúhlení na dve desatinné čísla 279, 7,5 metra. A to je výsledok, ktorý zadaj do maturitného testu. Ešte k tomu zaokrúhľovaniu. Zaokrúhľuj len výsledky na dve desatinné miesta, ak nie je v úlohe povedané inak. Hej, čiže skôr pracuj s väčším množstvom desatinných miest a až výsledok zaokrúhľuj, aby si bol presný.